Vitajte na kanáli Promoteus Slovensko. Broskyne sú v akcii za 1,99 €. Toaletný papier trojvrstvový harmančekový Queen je teraz v akcii za 99 centov. Kuracie krídla Megapack sú teraz v akcii za 2,49 €. Hrozno Biohej Vita tmavé alebo biele je v akcii za 2,49 €. Paradajky koktejlové sú v akcii za 1,19 €. Pitahaja žltá alebo červená je v akcii za 3,99 €. Maxi hamburgerová žemľa s hmotnosťou 86 gramov je v akcii za 25 centov. Margarín na pečenie Bakelo 250 gramov je v akcii za 49 centov. Cukor kryštálový Tereos 1 kg stojí 65 centov. Tekuté mydlo Olive Ampersand Milk Palmolive 300 ml je v akcii za 1,59 €. Gel na pranie Color Persil na 88 praní je v akcii za 15,79 €. Tvarohový dezert kakao Vanilka Tutti je v akcii za 65 centov. Rastlinný nápoj Ousený Go Vege s objemom 1 liter stojí v akcii 99 centov. Mascarpone Delicate je teraz v akcii za 1,59 €. Mozzarella strúhaná Delicate 300 gramov je v akcii za 1,99 €. Bravčové karé údené 85% Deliso 150 gramov je teraz v akcii za 1,69 €. Čabajská klobása Deliso 250 gramov za 2,59 €. Proteínová zmrzlina Go Active rôzne druhy je teraz v akcii za 1,99 €. Zmrzlina Banana Split jahodová Marleto 900 ml je teraz v akcii za 2,49 €. Nanuk Lava rôzne druhy Marleto 120 ml je v akcii za 79 centov. Zmrzlina v kornútku čokoládová, jahodová, orechová Marleto 120 ml stojí 59 centov. Šúľanc naše dobroty 500 gramov sú v akcii za 1,29 €. Oľkulky rôzne druhy bonitky 260 gramov za 1,49 €.
Káva mletá Aroma Classic Edušo 250 gramov je v akcii za 2,99 €. Čipsy rôzne druhy Slovakia sú teraz v akcii za 1,49 €. Cukor kryštálový Tereos 1 kg je teraz v akcii za 65 centov. Muk cake rôzne príchute nominál stojí 70 centov. Čokoláda plnená rôzne druhy Meltie 100 gramov je v akcii za 1,19 €. Pračlíky solené v karamelovej poleve Bites sú teraz v akcii za 1,49 €. Sedem a pol litra za cenu 89 centov. Pramenitá voda neperlivá alebo jemne perlivá rajec 1,5 litra stojí 49 centov. Radler Grab Birel je v akcii za 0,89 €. Pivo Krušovice 10 stupňové je v akcii za 55 centov. Víno biele Iršaj Četo Topolčianky 0,75 litra je v akcii za 3,49 €. Rum Heffron 38%, 7 decilitrov za 12,99 €. Mliečna kaša na dobrú noc Kakao Gerber 230 gramov je v akcii za 99 centov. Dámsky dezodorant v spreji rôzne druhy Adidas 200 ml je v akcii za 3,49 €. Kondišonér na vlasy rôzne druhy LCU 200 ml je v akcii za 2,99 €. Dámsky holiaci strojček Comfort Cherry Blossom Wilkinson 4 kg sekundy je v akcii za 2,79 €. Krmivo pre mačky v konzerve s rybou Reno 415 gramov stojí 55 centov. Aviváš Premium rôzne druhy Eden na 40 praní je v akcii za 1,99 €. Kapsuly na pranie Gold Jasmine Ultra 36 praní sú v akcii za 5,59 €. Kapsuly do umývačky Ultimate All-in-One Craft 27 kg sekúnd sú teraz v akcii za 4,99 €. Dekoračný vankúš je teraz v akcii za 5,99 €. Posteľná bielizeň je teraz v akcii za 6,99 €. Lopatkovec Diamond Variegata je teraz v akcii za 7,99 €. Ak sa vám naše videá páčia, dajte like, zdieľajte ich a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Takto vám neujdú najnovšie akcie a zľavy.